Takže čaute, dneska máme taký trošku výletný deň, teda po obede, je tesne pred druhou. My sme včera boli so sokrou pozrieť jedno auto, ktoré budeme kupovať, bavíme sa o elektrovozidle. Aké to je, to vám ukážem, keď sa dostaneme k tomu autu. A momentálne máme taký malý speedrun, že sme v banke, respektíve babka išla do banky vybrať peniaze a ponáhľame sa, nakoľko za 12 minút by nám mohol ísť vlak odtiaľto z Trebišova do Košíc a z Košíc priamo do Rožňavy, odkiaľ berieme auto. Chceme to stihnúť, snažíme sa to stihnúť, lebo ak nie, tak budeme musieť zobrať druhé auto, čo je ťahať deti, aj Niku, a to ja veľmi nechcem. Takže momentálne sedím v naštartovanom aute, čakám na babku, uvidíme, či babka to stihne vybrať. Ak áno, tak super, stíhame vlak. Ak nie, skúsime ísť na jeho najbližšiu zastávku, čo by sme možno vedeli stihnúť, to som tiež zvedavý, či áno. A keď nie, tak samozrejme budeme musieť ťahať dve auta. Takže takto. No, takže vlak sme stihli, takže už len cestujeme. Za chvíľku v Košiciach prestupíme a pokračujeme do Rožňavy. No, takže nakoľko sa riešili ešte nejaké papierovačky s predávajúcim a chceli sme dojsť domov za Vidna, tak sme sa začali presúvať. Momentálne sme si dali prestávku v OC Optima v Košiciach a auto, ktoré sme kúpili, je Fiat 500e. Je to ročník 2016, 105 000 km najazdených. Je to nejaký dovoz z Ameriky s výnimkami, takže všetko, čo tu je v pohode. A začíname testovať, aký to má dojazd, koľko to zvládne. Akože svokrat to bude mať viac menej na dochádzanie v rámci mesta a obce, kde býva, ale treba to trošku aj otestovať na dlhších trasách. No, a my už sme dorazili. Cesta viac menej v pohode. V Optime sme nabili zo 48% na nejakých 77%. S tým, že keď sme prišli, tak to zase malo 45% baterky, takže nejazdí to až tak zle. Ukazuje to nejakých 9 až 10 km na kWh. Takže uvidíme, ako bude jazdiť svokra na tom. Ale zatiaľ akože spokojnosť, také malé svižné autičko na behanie odtiaľto z dediny do najbližšieho mesta 8 km a naspäť na normálne malý nákup, po prípade kúpiť granule psovi, čo sme rovno aj otestovali, že nám 1 až 2 vrecia vojdu, po prípade ak chce robiť nejaký nákup, tak si zloží. To sa zasekla. Tak si zloží sedačku, hodí si sem granule a sem môže dať nejaké potraviny. Takže za mňa akože v pohode. Neviem, budeme to najbližšie dni testovať. Ja to ešte budem prehlasovať na ňu a ešte budem nejako riešiť ešpezetky, aby mala tie ešpezetky, ktoré chce na tomto aute. Takže tak, no. Nič. Idem si ja oddychnúť a najbližšie po nejakých pár dňoch nejakého jazdenia vám dám nejakú spätnú väzbu reálneho dojazdu, reálnej spotreby a či sa takéto autičko oplatí mať na takéto malé behanie hore dole